Kamaráti, ahojte. Aj Samko je tu. Ahojte kamaráti. No, dnes tu máme niečo špeciálne a to je pretláčanie bugín na diaľkové ovládanie. Máme tu dve buginy. Jedna je Thunder od firmy New Bright a druhá je Rock Crawler od firmy neviem ako sa volá. Tá, ktorá vyhrá, dostáva tento nádherný strieborný pohár. Takže, poďme na to. Nastavíme jednu buginu. Skontrolujem baterky. Zapnutá nie, takže zapneme. A pozrieme si, že aká matky je to batéria. Počkajte kamaráti, No dobre, druhá teda je táto. Rozdiel medzi nimi je, že táto čierna Thunder má iba náhon zadných kolies, Rock Crawler má pohon všetkých kolies. A ja vám teraz kamaráti ukážem takýto pohár. Pozrite sa, ako celý vyzerá. Ktorý som si kúpil aj s toto aj. Ináč pekný, ešte sa i pekne leskne a je to dokonca strieborný pohár. Takže, kolega, chyť si prosím ovo. Vyskúšame, či fungujú najskôr. Dobre, Thunder funguje. No. A vyzerá, že funguje aj Rock Crawler, ale počkaj, si začal pretláčať, ešte som ani nič nespravil. Tak, dobre, a ideme na to. Ktorá bude silnejšia? 3, 4. Nestihol som ani zareagovať. Dobre. Tak. No, Samino, daj toho rockrollera tuto. Tak, a opreme sa o seba a ideme na to. 3, 4. No, snažiť sa. Ale Thunder je nejaký... Fú. Vyzerá, že Thunder... Blesk nemá žiadnu šancu, lebo Rock Crawler to je. Ešte aby sme boli spravodliví, obidve majú doplná nabité baterky. No, toto vyzerá byť veľmi nerovný súboj. Zelený Rock Crawler s pohonom všetkých 4 kolies rozdrvil Thundera. Ešte rozdrvil aj pohár. Super. Takže dávame tento parádny pohár, dávame víťazovi tohto súboja Rock Crawlerovi. Nech sa páči, Rock Crawler, máš tu svoj pohár. Wow. No, Samino, posun za kúsok s ním. No, super. Výborné. Gratulujeme.